Nebuď blázon, Elenita. To všetko bolo iba hra, aby sme nevzbudili podozrenie. Ale ty si musela prísť v nevhodnej chvíli do mojej spálne. No takže... Ty predsa len vieš, čo je láska? To je absurdné. Toto nemá s láskou nič spoločné. Nič spoločné? Seržant je preobyčajný chudák. Uspokojuje len moje potreby. Inak ho vôbec neberiem vážne. Ale odovzdala si sa mu. Pretože ho len sexuálne využívam. Ty sa s ním iba zahrávaš? Napriek tomu, čo sa medzi vami stalo, sa nemíniš za Santosa Nievesa vydať? Prosím ťa, vydať sa za Santosa? Prestaň. Ak sa vydám, tak za niekoho seberovného. A už máš niekoho vo výhľade? Môžem povedať, že áno. Už viem, koho si raz vezmem, Elenita. Prezraď mi, kto to je. Muž, ktorý bude pánom môjho srdca, sa volá Viktor Manuel Galíndez. Estrelita, nie! To bola nočná mora. Nočná mora. Prečo sa mi o nej toľko sníva? Prečo? Nemôžem ti povedať nič viac, nemôžem. Ale nechoď, nesmieš, lebo sa vrátiš potupená, Estrela. Esperanza, idem tam kvôli mame. Sľubujem, že si dám pozor. Prisahám na zdravie svojej matky, Esperanza. Ty ho nepoznáš. Ty ho nepoznáš. Viem, akú má povesť. A práve preto si dám pozor, Esperanza. Buďte už ticho. Poďme spať, poď. Nechoď, Estrelita, prosím ťa, nechoď. Ten nusák Leon Para Ibanez ti zničí život, Estrelita. Zničí ti život, ako ho zničil mne. No, a teraz džús. Teda na zdravie. Na zdravie. Mama mi vždy hovorila, že raňajky sú základ dňa. To je presne ono. Srdečná vďaka za pozvanie, Viktor Manuel. Nie, Mocharas. Moje pozvanie platí kedykoľvek. Á? Dobre. Nevšimol si si, že som ťa pozval, aby si navaril? Šikovný plán. Áno, Seďa, vypočítavý. Ale nevedel som, že tak dobre varíš, človeče. No čo? Núdza chudáka naučí. Ale chcem sa niečo spýtať. Nepočuli ste náhodou nejaké výbuchy, čo? Tam. Áno, počul som. Leon Para mi spomínal, že odstreľujú nejaký kopec. Vraj nič mimoriadne. Vôbec by som si nebol taký istý v jeho prípade. Poviem ti, Mocharas, naozaj, nič, čo sa v tejto dedine deje, ma nezaujíma. Nie, nehovorte to. Ale je to Čože? pravda. Nehovorte to. Mocharas, chcem len všetko predať a navždy odísť. Už sa nevrátim. Nič iné si neželám. Čo tu robíš tak skoro? Ako sa vraví, hranné vtáča ďalej dokráča. Takže znamená to, že sa chystáš ísť so mnou do hlavného mesta. Áno, som odhodlaná, Don Leon. A vypýtala si sa od krstných rodičov až do zajtra? Utiekla som. Nevrav. No, pretože určite by ma nepustili samú s mužom, som o tom presvedčená. Aj keď ja by som nikdy nešla s niekým neznámym, ale s vami je to iné. Rozhodne. To je úplne iné. A hoci nie je všetko zlato, čo sa bliští, Don Leon. To je veľká pravda. Veru. Dobre, že si im nič nepovedala. No dobre, ja už mám veci naložené v aute, tak môžeme vyraziť. Dobré ráno, pán Para Ibanez.
A prečo? Prečo si to nerozmyslíte, senior? Veď ste odtiaľto odišli už veľmi dávno. Mali by ste sa tu ešte chvíľku zdržať. Možno, že by sa vám tu zase zapáčilo. Mocharas. Veď sa má inak. Odkedy som opustil túto dedinu, tak nie som zvyknutý tráviť veľa času na jednom mieste. A práve o to ide. Som presvedčený, že keby ste sa tu zdržali, opäť by ste zatúžili žiť tu, v Playa Escondida, lebo je tu raj na zemi, Mocharas, človeče. to odo mňa nemôže žiadať. Nepatrím do týchto končín. A teda, kamže to patríte? V podstate nikam. Bohužiaľ, nepatrím vôbec nikam. Vždy chodíte trocha nevhod, otče. Som tu, lebo sa s vami musím porozprávať. Smola, pretože som práve na odchode. Bude to musieť počkať na inokedy. Tá záležitosť je však nesmierne chúlostivá a neznesie odklad. Takže vy mi tuším chcete rozkazovať. Tu v mojom vlastnom dome? Ach, drahý otče. No dobre, tak len preto, aby som si šplhol u vášho najvyššieho šéfa. Estrelita, bež sa do kuchyne naraňajkovať. Ja to tu zatiaľ vybavím. Áno, Don Leon. Poďte so mnou do knižnice. Pán Boh ti žehne, dcera. Čo také dôležité chce povedať otec Samorita Donovi Leonovi? Povedzte, čo odo mňa chcete, otec Samorita? Prišiel som vám vstúpiť do svedomia. Prosím. Hanbite sa za svoje správanie. S dovolením. Ako vidím, fáma je nákazlivá a neopadá. Prečo sa ňou nechávate naočkovať? Správajte sa ku mne slušne. Ale ako môžem očakávať od vás slušnosť, keď ste boli schopní znásilniť nevinné dievča? Počkať, moment. Krivé obvinenie je hriech. To vaša cirkev nehlása? Ak ste mali odvahu znásilniť Esperancu, majte aj odvahu priznať to. Salvador! Salvador! Prečo Salvador? Prečo si ma oklamal? Mienite ďalej z Babelo zapierať, čo ste urobili tomu úbohému dievčaťu. Zničili ste jej život. Oče, veď sa nič nestalo. Nerozmlátim vám ústa len preto, lebo som kňaz. Vážte svoje slová, oče. Nie som povinný znášať vo vlastnom dome urážky od nikoho. Ste netvor, zneužili ste mužskú silu, aby ste ublížili Esperance. Akým právom? Nikto si nesmie dovoliť takéto niečo. A ešte aj zapierate. Nič nezapieram. Jednoducho som sa na to nepamätal. Nemôžem si predsa držať v hlave všetky pobehlice, ktoré mi vlezú do postele. Preboha! Esperanca vám predsa nevliezla do postele. Prinútili ste ju oddať sa vám. Ach, oče, vaše hlúposti ma nudia. Na čo vás sem tá chudera poslala? Čo odo mňa chce? Peniaze? Niečo jej dám, nech je bezkonečne zažehnaná. Verte mi, neexistuje nič, čo by peniaze nenapravili. Toto je odmena za služby, ktoré mi seniorita poskytla. Hlboko sa mýlite, senior Para. Za peniaze si napríklad nekúpite odpustenie. Sám ste sa odsúdili. Môžete si byť istí, že za svoju chlípnosť horíte v pekelných plameňoch. Už viem celú pravdu, Salvador. Len neviem, prečo ma podvádzaš. Nie. Čo zízate? Otočte sa a pokračujte. No tak, čo je? Čo to rozprávaš, princeznička? Neblázni. Áno, Salvador, oklamal si ma. Povedal si mi, že ideš loviť langusty, ale nebola to pravda. Čakala som ťa až do svítania, ale ty si neprišiel. Je mi jasné, že je v tom iná žena. Ale nie. Počkaj. Dobre, nebol som loviť langusty, ako som tvrdil, máš pravdu. Áno, to vidíš. Ale nie, to ešte neznamená, že ťa podvádzam Kde zilou. si teda bol, povedz. No kde? Tu? Iba tu? Celý navoňaný, áno, navoňaný a vyobliekaný. Kam si išiel, Salvador? No dobre, poviem ti.